pozitívna energia, dlhosť, mesiace, potom hrozná depresia, tiež hrozné mesiace. Ale potom sa vrátila v menšej miere tá pozitívna energia a tá v podstate mi zostáva. Možno práve tou oddanosťou tej akademickej práci, že ďaleko viac som si uvedomil ako predtým, že isté veci by som nemal v živote robiť, niektoré doplnkové veci vypustiť. My sme všetci boli zvyknutí na Slovensku, v Strednej Európe, že môžeme robiť 5 vecí naraz a väčšinou to aj robíme, ale Fulbright mi dal jasnú odpoveď, že nesmieš. Môžeš ešte jednu naviac, ale už viac nie. Nie tých 5, ako všetci